My teraz, ako ste si všimli, rozprávame, veríme, že aj trošku obsažne, ale trošku aj zámerne naťahujeme, lebo o chvíľu sa už dozvieme, kto bude treťou slovenskou superstar. My už nebudeme mať o čom, tak len povieme, že nám tu bolo s týmito 10 finalistami, ale aj so semifinalistami a so všetkými veľmi dobre. Počul si na, že nám bolo dobre. Vieš čo, ja som nepočul ani to, čo mi hovorí v uchu, ani teba, takže čo dobre pozdravujem do réžie týmto. Čiže pristúpime k tomu, že pristúpime až k tomu? Dobre, vyhlásime meno, nevyhlásime meno, asi sa dotkneme opäť. Áno, chceme vás len poprosiť o jednu vec. Kým nebudete ticho, nepovieme vám, kto bude treťou superstar. Takáto je dohoda. Wow, vydierať sme vás mali už dávno začať. Lebo inak máme čas do rána, to je ďalšia hrozba, keby ste náhodou chceli kričať. Naozaj, poprosíme úplne ticho. Teraz je asi najdôležitejší moment celého tohto projektu a boli by sme radi, ste veľmi zlatí, že ste ticho. Ďakujeme. Už zase nie ste ticho. Áno, počuli sme ťa, bol si v telke, blahoželáme. Super. Tak, myslíš, že sú ideálne podmienky na to, aby sme oznámili slovenskému národu, ktorý hlasoval, kto sa stáva treťou superstar? Ty alebo ja? Nebudeme pokladať ruky na plecia. Môžem ja? Dobre. Ty? Alebo si strihneme, nech je to fér. Ošo, fuk? No ruky na plecia môžeme obaja položiť. Aha. Tak kto to urobí? 1, 2, 3. Máte čas ešte? Ideš ty. Už teraz reálne ideme na to. Fakt, už nenaťahujeme. Naozaj. Tiško. Takže iba ja pokladám ruku? Áno, iba ty. Víťazke. Pico chytí za dievčatá, pozeráme sa vpred. Pico chytí, ja to poviem obom, lebo dievčatá tu zle počujú. Pico chytí za rameno víťazku. Rozumeli ste obe? Dobre. Vierka nepočula asi. Keď mi aspoň moju ruku, nech to nerobím sám, aby som výčitky. Dievčatá, poďte trošku bližšie k sebe. Poďte bližšie k sebe, ideme sa dotknúť víťazky. Veríme, že ste už teraz obe naozaj dobre počuli. Treťou slovenskou superstar sa stáva Vierka Berkiová. Gratulujeme. Mohli by ste si prosím zo Solidarity čupnúť aj vy. Meno tretej slovenskej superstar znie Vierka Berkiová. Čo spravíme? Ja som si teraz nie istá, či Vierka pochopila, že sme sa dotkli víťazky. Myslím, že áno. Lebo bolo zle počuť, že či to dobre počula. Vieri, vstávaj. Vierka. Slovensko čaká. Čakáme na povstanie tretej superstar. A gratulujeme. Si superstar. Ukáž svoju tvár. Vierka, verím, že teraz to už zvládneš. Vieri, môžem ti zagratulovať? Vnímaš ma? Áno? Poznáme sa.
Veľmi ti blahoželám a držím ti palce a prajem ti veľa síl. Nesmieš sa z toho zblázniť. Musíš makať, dobre? Vierka, rovnako gratulujem. Všetci čakajú na to, čo povieš. Tak mikrofón je tvoj. Alebo ešte ti môžeme trošku natiahnuť čas a povieš nám potom niečo, dobre? Ešte zavoláme takého pána, ktorý má pre teba ten darček, ktorý sme videli. OK? Ja poprosím, aby prišiel na toto veľmi emotívne pódium generálny riaditeľ T-Mobile, pán Milan Vašina, a aby priniesol Vierke Berkiovej, tretej slovenskej superstar, rôzne dary. Dobrý večer. Já jsem strašně rád, že můžeme být součástí takových emotivních zážitků, kde jsou opravdoví talenti. Taková mladá a tak dobrá. Věrko, gratuluju. Jménem T-Mobile tady od nás máte nejenom volání, internet, ale hlavně to studio. A já vám přeju hrozně moc dobrých písniček, ale hlavně hrozně moc fanoušků. Takže si to užijte a všechno dobrý. Vierka Berkiová, tretia slovenská superstar. Mám ťa držať? Teraz už môžem. Zvládaš? Ja ti to na chvíľku podržím. Nevieš, čo máš robiť? Stoj a teš sa. Čo by si rada? Užívaj si to, toto je tvoj večer. Máš ešte veľa práce na to, aby si to všetko obhajovala. My ti budeme hrozne držať palce, Vierik. Ja sa obávam, že budem musieť s tebou ostať na pódiu. Vieri, teraz už štartuješ svoju hudobnú kariéru, tak ukáž, že na to máš a že ideš ďalej. Ideme spievať poslednú pesničku, dobre? Chceš niečo povedať? Ja vám všetkým strašne ďakujem za vašu podporu. Ďakujem porote, ďakujem všetkým SBS-károm, všetkým. Oni sú veľmi dobrí, viete, no. Kajik, Miňo, Peťo, Tibi, Miňo, všetci a chcem poďakovať našim superstaristom. Všetkým, čo ste mi posielali hlasy a mám vás všetkých veľmi rada, veľmi vám ďakujem. Ja som v šoku a ja som to prijala Dominike. Dominika je superstar pre mňa, všetci a ja neviem, čo mám robiť. Ja som hotová, ďakujem vám všetkým, z celého srdca, ďakujem všetkým. Dominika, utekaj na pomoc. A poprosíme rovnako aj ďalších 8 finalistov, aby sa pridali k Vierke a podelili sa s ňou túto radosť. Sledujete finálovú desiatku tretej Superstar, ktorá vo vnútri ukrýva tú Superstar. Niekde tam vnútri je Vierka Berkiová. Niekde tam musí byť. Sledujeme splnenie jednoho obrovského sna, Vierky Berkiovej, ktorá to pravdepodobne vôbec nečakala. Nemyslím teraz to, že ju drží na rukách robočívku, ale že sa stala treťou slovenskou superstar. A že to toľkí ľudia prijali. Nie, teraz chýba v danom okamihu Vierky ľúto kvôli tomu, že je pripravená pesnička spoločná. Neviem, či je schopná v tomto stave sa jej ujať tiež spolu s kolegami. Tieto emócie môžeme pokojne nechať dlhšie vyzvieť. Čo povieš, kolega? Áno, kolegyňa. To sú plody nielen našej práce, teda, ale patrí to našej práce.